Vieš čo, ukáž mi aspoň biceps, že som pozrel. Počkaj, tak do svetla musíš natočiť. Tak ako tučné to nie je. Tak tučné to nie je, lebo to vidno, že to je... To tvoja ruka taká veľká je. No, predstav si aj Ukáž tu pod. Počkaj, no. A koľko máš tú ruku? 37? Asi, možno 29. 37 som nikdy nemal. Ukáž tú žilku, tam aj žilku máš. Tu mám trošku tak seknutý. Bicepsik, ale to nevádí. Z vonkajšej strany ho nie je vidieť. Ukáž. A zakamufujeme. Poď sa dokonca nejaká prehlbinka sa tu nájde. No a ešte brucho, lebo oni mi nebudú veriť, že ty nie si tučný. Tak nie si tučný, poď, zoberiem tenká koška. No, tam je trošku vody, ale tu je vzadu. Ale zase až taký tučný nie som. Dneska akého máme? 18. Dneska máme, áno, 18. februára. Do Olympie nám ostáva zhruba 6 mesiacov, Olympia je 15. septembra. No zhruba 7, máme celý marec, apríl, máj, jún, júl, august, september, vlastne 7 mesiacov, presne. Asi 15. no. My sme za tebou, Jaro, nejakú dobu neboli, ale sme v telefonickom kontakte. Viem, že vlastne si odštartoval tú prípravu na Olympiu. Zaujímala by ma, akým spôsobom prebieha objemová príprava. No momentálne sa nachádzam v nejakom takom štádiu, že už som konečne v kľude, pretože minulý týždeň sme mali taký radosný deň, pretože nám pribudol prírastok do rodiny. Máme druhú dcérku, narodila sa v stredu. Zdravá, chvála Bohu, pretože ja si myslím, že s manželkou sme niečo preskakali, nebolo to ľahké, preto aj tá hlava nebola úplne v poriadku predtým a čakal som do pôrodu. Narodila sa 20 hodín 22 minút, 2850 gramov, 48 cm a volá sa Sonička. Je doma, je zdravá, chvála Bohu, celú rodinku mám od nedele doma, takže som, dá sa povedať, kvázi v poriadku. Boli ešte ťažké dni, to znamená, že trebalo to patrične oslaviť, pretože pri prvom porode sa nepatrilo pripíjať, pretože sme mali, dá sa povedať, také kruté nešťastné chvíle, ale teraz je to naozaj dobre a už sa chcem naozaj zažrať. Už dokonca som bol aj dvakrát tento týždeň na steak, čo ja som pritom sa doteraz poriadne ani nestravoval, ale naozaj chcem sa zažrať do svojej práce. No dúfam, že aj keď to bude ťažké, pretože budú rušné chvíle dokázať stráviť, dá sa povedať, aj rodinu, aj ten šport pokope. Takže nebude to ľahké, ale vedeli sme, do čoho ideme a ja si myslím, že čím väčšie prekážky, tým lepší výsledok. Tí ľudia sa pýtajú na to, ako stojíš, aká je tvoja aktuálna forma. Formu ťažko hodnotiť, ale zaujímavá by ma hmotnosť. No momentálne mám zhruba nejakých 94, teraz sme sa vážili, takže 94, ale bolo to už niekde 97. Je pravda, že tie dni si zobrali svoje, aj ten dni bez spánku, niečo sa popilo, to znamená, že sa bola nejaká tá blamaž. Teraz, odkedy máme malú doma od nedele, to znamená, že boli také 3 dni a 3 noci dosť kruté, že som sa moc nenaspal toho. To znamená, že tá regenerácia trošku bola chaba, ale ja si myslím, že ak nabehneme na ten správny režim a zvykneme si, tak to bude lepšie. Ale bola váha už niekde okolo 97-98 kg. A ja si myslím, že nikdy som nebol tak tučný, že by som sa musel za seba hanbiť, to znamená, že to nebolo zlé a ja si myslím, že do toho štádia sa vrátime. Ja som ťa pred chvíľočkou videl, sám si vral, že to ešte nie je natočenie, takže doprajeme ti nejaký čas, povedzme mesiac, 2 a budeme to aj točiť. Zaujalo ma to, že napriek tomu, že si v objemovej forme máš málo tuku, to je pravda, a pohli sa aj nohy. No, pracujem, samozrejme, že na tých nohách mi záleží, pretože tam si myslím, že bude treba urobiť najväčší kus roboty. Snažím sa zaťažovať tie nohy maximálnymi váhami, dokonca som už 160-kou drepoval bez nejakých bolestí a cítim, že tá váha by mohla ísť aj vyššie, len bojím sa, aby nenastalo nič zlé, aby nedošlo k nejakému zraneniu. Budem sa postupne snažiť zdvihovať tú záťaž. Myslím si, že niekde aj do tých 180-190 by sme sa vedeli dostať a hlavne mám dobrý pocit z toho, že po tréningu tie nohy naozaj vyzerajú byť naduté objemovo, to znamená, že ten objem tam je, nalievajú sa krvou, sú veľké. A ďalší dobrý pocit mám, keď si obliekam rifle. S riflami som mal odjak živa problém, no samozrejme po úraze už nie, ale teraz zase začínam mať pocit, že mám zrazu tesno v riflách. Nie v oblasti pánvy, ale v oblasti stehien. Som sa zľakol, že v pase. Ne, v stehnách.
Viem, že okrem toho, že ste očakávali ten prírastok do rodiny, ty si mal aj veľké trápenie starosti s fitness centrom. No, ale už sme v štádiu takom, že mám z toho dobrý pocit, pretože začalo ku nám chodiť ďaleko viacej ľudí. Už chvíľočku sme čakali na tie stroje, nejaký mesiac meškali, mal som ich mať pripravené na koniec roka a máme ich možno 3 týždne, nejaké 3 týždne. Sú to stroje také tej vyššej triedy, ja osobne som sám na nich cvičil v Bratislave, keď sme s manželkou pôsobili v Bratislave. Je to rada Selection od Technogymu a sú veľmi dobré a myslím si, že sú viac predurčené na takú tú širokú verejnosť a myslím si, že ostávam pri tej myšlienke, že sa nezbavím ani tých starých vecí, pretože tamto je taká hardcore posilovňa, viac pre mňa. Toto je viac pre takú širokú verejnosť, pre ženy. Nemusia sa trápiť, nemusia nič chytať, nemôže dojsť k úrazu. Stačí tu prehodiť kolík a si zacvičiť. To znamená, že ale plnia svoj účel, plnia svoju funkciu a sú dobré, dokonca si zacvičím na nich aj ja.